susedka robila, tak dáme introvodu. Zachránil ťa práve. Ty koko, dobre. To ďalšia bola, už som myslel, už som nič. Taká lopta na hlavu, ale... Sme tu trošku dneska akože v nebezpečenstve, ale my to máme radi, tak to akože na hrane trošku. Som ležel a radí Letia tu na nás lopty, pičoviny, krandy a tak. Dobrý. Mám. Na to, že aj seba. Gače spolu sú. Gate v poluse? Počkaj, na to seba prosím ťa, čo ti jebe? Tebe z teba už iba skurvený skateboard, ty kokot. Zdieľa linka. Matúš, aký máš problém? Nemám nožík. A čo ideš robiť? Rozrezať limetku, chcem si urobiť mojito. Mojito. Všetko mám, pozri, tuna. To je meta? Meta, cukor. Je zajebaný od toho piesku, kde sme lietali naposledy, ty koko, no je celý zaprašený. Daj aspoň pohár, poďme, nech schodka tam. Tak o hlavu sa mu nosíš. Nos. Či nemám tu, stolik mi tu chýba. To nejde. Mám kufri stolik. Neviem. To je stolík. To mi nevychádza. Takmer stôl, no. No akože... To bol môj plán, len neviem, čo Kamo, ja som ešte bral, normálne my sme išli asi, kamešlo? Veľa, malo? Jak to je? Ešte. Mám dať si na sebe. Urob si sám. Zrobené s láskou, kurva. Mňam, a ja si prosím. Fuj. Basketbalové hviezdy idú hádzať. Matúš neviem, o čo sa mu jedná, u nás si iba stojí. Čaute, Dominikovia. Čauko. Oj! Ej! Pohoda, chill wellness. Haliere. Ja by som hodil proste jednou tak. Na dvere. Ukáž? Ej, kakas. Robot, aké to bolo? Po piči. A prečo si prehral? On ho nechal vyhrať. Veľa som takých vydal, to čo mi netreba, vieš. Čo je? Co máš? Ty kokos! V živote nemám. Už ja pil som tam. To si nevidel. Hej! Kľudne zbehnite ešte dačo, my nemáme dosť toho, ale kľudne zbehnite. Hej, dobre, spolu. Som v strese z nich všetkých hej. No viac neviem. Chudáci vzadu, more neškodný. Neviete, vy neviete, s akou bandou ľudí ste teraz. Dať vám veci. Čo? Robo, máš miesto v kufri? Máš miesto v kufri? Máš miesto v kufri? Na piči. A nemám miesto v kufri. Nemám miesto v kufri? Tak chod tam, vylož veci, ale... Tu máš jebe. Školím. Má také vykochotené oči, ne? Robo! Robert! Robert! Ty na čo sa smeješ? Ja neviem, len tak. Ale ešte od včera je jebe. Čo chceme piť? Kde chceš ísť do obchodu Tesco? Zdravím. Čo chceme piť? Neklam do telky. Že vodku. Alebo vodu? Vidíte, to je Vodka není voda. Vy ste mohli skôr povedať, že chcete alkoholový kokotičak, robím to piči. Kamo, ja mám piči jagra za 10 €. Ale my nepijeme Jäger, ale vodku. Piči, ale ja ti len hovorím príklad, bylina. A to teraz hovoríš mi. Kamo, však včera som to povedal, že mám 0,5 pivo za euro.
to si ani. Samo. To nejde. Je toto v poriadku? Robo poriadne! To je kálo tam prepú. Tak to je, hovorím, zlatý, ale zároveň kanál, kámo. Čo to týka, keď veľkú pijeme medzi blokmi. Natoč to detsko. Teba natočím. Teba si myslela? Mám. Teraz dobre zabaví. Ale treba nás postradiť ráno, ale... Aha, ti zahralo akurát, že pijú, i když neslavíme. Ide to? Hej, čo to dnu? Ja milujem Julka. Ja milujem Fica. To tam ale musíte povedať. Haló? Pôj do piči. Cože ty? Vypláchla hrdlo, ty kokot. Podpor hubu. Na dole, zakni. Dobre, ja neotýkaj sa ma. Keď som kokot, ty to Si mala zobrať psa a na tú reťaz, hej. Daj mi to tak. Čo, grcáš, či čo tie? Sleduj, čo viem. Čo ti jebe? Boom! A ešte daj koš. Som novodobý Arsenal, čo tam spieva? A teraz nejde. Chceš raz? Čo sa hráš s kamením? Ja som si prišla k kamení. Chlapci sú ty kokot strašne mimo. Kokot do západu, ale... Ale necháme! Jau, kokot. On vyjebalo mi ucho. Au, lebo spacifikuje, pomôžte mi tak, lebo na to točná. Špacifikujú ty. Ale neviem, skúšam. Kľudne, čo ideme robiť? Kde ideme robiť? Otočiť si sa malé. Žiadne single shot fotky. Hľadaj, to by som také veci. Ďakujem. Také nie streetwearové. Poď! Poď, no. Čo? Šok! Wow. Šok! Bolo. Tu je host? Hej. Vypnem A video. nenatáčaš to, že pravi vlog, ale nenatáčaš to. Tak ne. To je moja matka. Točil. Veď poviem, vôbec mi to nevá. Kurva má len dva zuby, tak mi treba. Nesem sa po meste, more, trasem sa jak mrena, kurva stále zo mňa teče ako nadržaná fena. A keby si zmizol, tak to nebude žiadna strata. Nerozprávaj mi pičoviny, slovo robiť. Ale ty tiež práv, keď je zlé, Ostrovo, neverím na znamenia. Počul si o tom, že Karlo je naspäť z väzenia. je. Iná optika. Si sa skončil? Nie, toto. Ja, nevyjadrujem sa. Kto test? Skús to tak. Áno. Čo ma točíš? Ty, daj seba. Lamulaga, tohle madla mulaga. Počkaj, ja sa ho úplne. Je to strich seriál samo, na to sa. Keď ešte Kaja bola zabavná. Vidíte to? Vidíte to? Hovoril, pozri sa, natoč mi, jak vyzerajú tieto moje kráťasy takto. A keď som si to prvýkrát obliekol, som povedal, že vyzerám takto, kámo. Nepúšť pičovina.
Tak, no. Ježiš, pomôžte mi. Ja ju chytím do piči a ty nie. Ty mi chytaj. To je jeho frajerka. Dobre, ale ona bola prvá moja. Skôr bola moja. Ale nesmej sa. Grillmeister. To nepravda, to nie? Ale my hltáme. Pozor na vlasy. Nero! Na hajzli prvý kok ide si zakúsiť. Povedz mi, kamo, kde nájdeš lepší vibing alebo lepšiu atmosféru, jak tu, ty koko, čo si... povieš lepšiu ženu. Čo si grill, aj to akože je už ťažko. Tak ale si debil, doma to robíme bežne a teraz sa tvári. Veľa vecí doma robíme bežne. Ty koko, to si, no dobre, už som chcel povedať, že to si po piči na časovanie. Skurvený Lidl. Iba jedna vodka. To stojí auto za 10 eur som musel dneska pozákoniť. Hej, akože opatrne. Ja som dúfal, že to nie je reálne riknuté, že reálne sa to akože oproti Mercy a Laure sú do piči, áno. Mercy s Laurou už mali ísť do piče. Kto súhlasí? Mercy je samotný. Ťažko povedať, lebo nesledujeme pičoviny. Dal by si Sledujeme iba Mercy. District 9. A ne, vyťahni sa hore, bench, kokot pull up. Gucci. Piči každá žena. Chlapca prekopu. Moja sestra tvrdý, Aha, chlapec s vami knednú. A išli ďalej. Mám náladu takú, že vieme. Do vlogu. Počúvaj ma sem, ty hlupa piča. Trikrát tam volám a ten Keňo mi zloží tento telefón. Trikrát som tam volal. Počul mi dvere do piči, alebo jak? Mohol by som sa spýtať. Zdravé. Otvor dvere! Otvor dvere! Otvor dvere! Ticho. Ďakujeme. Som kľudný, ty koko. Ja som kľudný úplne. Afterka, jak sa patrí. Kokot, vidíš ma pull-upovať na tvoj beat takto. Stíim to tu na chrbte. Takže neželaj si, ja by som došiel. Dobre, napojte sa takto. Prečo tu je pes? Dajte tak samovi, ja som neplatil. Ešte, že máme grill v aute, Julko. David, toto si videl? Ja som si to všimol, keď som prišiel, ale nekomentoval som, nevyjadroval som sa radšej. Ja sa bojím o svoj Čo sa ti na to nepáči? Nemôžeš mať máme generáciu, ale takže Šrác má 16. Kto ich vychová? Chyba mi. Počkaj. Nie, to má samo na starosti. Daj, bo zima tu je celkom, Romo nekúri. Trošku ho pripal. Toto je moja sestra. A ja som jej dcéra. A my dve držíme spolu. A my dve. A my dve máme radi spolu. Máme sa radi. Ej, hore, ej. Natočiť Matúša, ale Matúš nevie, že tento vlog striha Samo a Samo má piči posielať vlogy na verifikáciu, na zverejnenie a tak, čiže... Prečo všetky Kamo, toto bude meme content. Lebo je taký smiley vo videu. Moja sestra Ema. Ako je
Viac už sme neboli schopní natáčať, lebo sme sa rozjebali. Lajkuj, odoberaj a zdieľaj. Dovidenia.